Čo ak by si prišiel o všetko? Domov, rodinu, istotu a ostal úplne sám. Pre tisíce detí v severnom Mozambiku je toto každodenná realita. Avšak uprostred násilia, strachu, chudoby a neistoty pri nich stoja sestry Benediktínky. Otvárajú im dvere a dávajú im to, čo stratili, bezpečie, nádej a blízkosť. Sestra Alfonzia hovorí, keď sa modlíme s deťmi, Boh robí zázraky. Ich služba je tichá, no mení životy. Zostávajú pri deťoch, ktoré stratili nádej a pomáhajú im opäť veriť. Aj oni však žijú z mála a delia sa o všetko, čo majú. Už 50 eur dokáže zabezpečiť živobytie jednej sestry na celý mesiac a vďaka tomu môže zostať pri tých, ktorí ju najviac potrebujú. A tento pôst môže mať konkrétnu tvár. Vzdávam sa, aby to nevzdávali. Vzdávam sa, aby to nevzdávali. Viac na www.postpremisie.sk